slova, keď mám pravdu. Keď ždu a jedna vec, vítajte pri hre FNAF World. Táto hra je vlastne, že od Scotta. Víte Scott Captain a ja som si to len tak skúšal. Je to zase Andy Scottská hra. Tak my si možno rovno na to pustiť. Chcete z tohto celkom, tak dajte určite like alebo nejaký koment. Takže tu si vlastne vyberieme nejakého charaktera. Asi napríklad Foxyho. My si to rozcestneme a dáme si nejakého normálneho, napríklad Sandy, Bonnie, Chica, Foxy, teraz Freddy, Bonnie, Chica a Mango. A môžeme dať Dawn. Vlastne, že uvidíte proste, o čo v tejto hre je to vlastne taká super hra. I know you feel like taking this throne seems very wrong today, že nejaké veci sú dneska zlé. No ale všetko nie, no animatronika. Animatronická vesnica. Vesnictronika. No, robíme na nej. Sú tu nejaké veci, ktoré vypadajú ako as. Preložte si to, stopnite si to. Twitchik, let's party. Ja si teraz nechcem čítať, lebo ja neznášam písmenka. Obalil som to asi tak 15 sekúnd, som to mal v rukách. Čo som povedal z toho traileru, majú tam byť nejaké fighty. Takže sa tu poobzeráme. Tak to sa prechádzať bez Hillsony. OK. Takže vidíte, že tu ide vlastne, že iba o to, aby ste učili priateľov. Switch je taký, no, konečne už sa dúfam, že to zahalucinovalo určite baviť, ale niektorých nie, keď vás nebude baviť, tak choďte pozerať druhé série, keď vychádzajú iba tieto videá. Sila. Autochyter zombie. Ešte žije, on veľa chvíľku. No super. IPčko. Ale naša nebezpečka je spozadí Scott, dobre si. Dobre, ozrem sa vám, keď ho porazím, lebo sa nedá. Aj zase Jana. Čo sa to zničí? Ja vyhral som. Nechal som si rukovníka. Takže našli sme nový čip. Head Start Strange. Neviem, čo to môže byť.
że Battle sú ľahké, ale možno, že keď sa dostaneme na tak ďalej, tak tiku okolo to bude ťažké. OK, takže ideme na to, čo tu máme. Nič. Challenger has appeared. To bude ťažko. Ešte dva mody. A to ďalší z nich je, že máte ešte aj druhý slot charakterov. Čo si ja nazývam, že mod premium ball. Mod čisté, čo je dúfam, že mám mikrofón.